Maťo, my sa špecializujeme na detský a mládežnický šport, tak skús zaloviť v pamäti a povedz mi, aký šport miloval Matej Chren, keď mal napríklad 6 rokov? Tak samozrejme, ako každý chalán som začínal s hokejom. Tým, že som z Trenčína, tak tam hokej, to sa musí proste. Tak dokonca som hrával s Marianom Gáboríkom, ale potom som nejak presedlal na tenis. Začal som hrať tenis, no a potom mama sa rozhodla, že ako chlapec by som mal vedieť tancovať, takže ma prihlásila do tanečnej k manželom Baškovcom, do Trenčína. A jak sa mi tam zapáčilo, no a potom som nechal najprv hokej, lebo bolo to pre mňa moc surový šport. Nakoniec som nechal tenis a ostal som pri tanci, no. Skúsme možno teraz tak veľmi freestyle-ovo spropagovať pre mladých chalanov na Slovensku. Prečo si ty myslíš, že by sa mali dať napríklad na spoločenské tance? Čo im to môže dať do života a takú nejakú možno malú motiváciu im skús urobiť? Hlavne by som chcel vyvrátiť ten mýtus, ktorý je, že chlapci aby netancovali, alebo že to je ženský šport, alebo že to je moc jemné. Ja si myslím, že tým, že sme sa stali športom, naozaj tá fyzická, to fyzické zaťaženie a ten pohyb, tá koordinácia toho pohybu je naozaj veľmi potrebná pre tých mladých ľudí. A hlavne teda apelujem na chlapcov, aby začali tancovať. Je to veľmi príjemné spojenie pohybu s tým, že budú aj vlastne v kolektíve, budú medzi dievčatami, kde sa mnohé naučia správať sa k ženám, akým spôsobom majú fungovať v kolektíve. A je to naozaj veľmi, veľmi dobrý šport a ja to len odporúčam. Ja tým, že sa tým zaoberám, ja vyučujem na fakulte telesnej výchovy a športu. Robíme rôzne výskumy, čo sa týka tanečníkov, ich fyzickej záťaže na súťaži. A tak iba tak pre zaujímavosť poviem, tá pulzová frekvencia u tých špičkových pároch, tých latinskoamerických alebo štandardných tancov sa pohybuje okolo 190 pulzov za minútu počas toho tanca. Takže naozaj to zaťaženie je obrovské. Áno, keď si uvedomíme, že tancujú 5 tancov za sebou, v obrovskej rýchlosti, v obrovskej koordinácii pohybov, tak naozaj je to veľmi náročné. Už u tých špičkových pároch je to vlastne umenie. Áno, tam ten fyzicky, oni tým, že sa snažia, aby to fyzično išlo bokom, aby ukázali tým divákom, aké je to ľahké, aké je to jednoduché, tak naozaj tá umelecká stránka tam ide do popredia, určite. Ty si tu ako rozhodca. Aké máš zatiaľ dojmy z tohto podujatia? Tak ja sa veľmi rád chodím, pretože Tomáš Surovec a spolu so svojím tímom túto súťaž organizujú veľmi kvalitne. A takisto ako ich tanečná škola obsiahne veľké množstvo tanečných párov, pripravujú kvalitné páry, pripravujú dobré súťaže, majú výborný kolektív, takže ja len snímam klobúk dole pred nimi, akým spôsobom majú premakaný marketing, premakané štúdia, takže veľmi sa mi to páči.